A toto, jak sa to volá, či mením vždy. Toto je Júka. Júka? To hrejci. Áno, ale ona tiež je, ona len zarába na YouTube. Ale na TikToke? Nie. Ona je, ale ona nie je tak ako Zicka, že ona si je, on si chcela byť, začala streamovať na zapokoji na TikToku kanál. Čo? To nemyslím vážne. A ja potom rodičia im potom zobrali a potom, že už nie, ale už toto je nový účet taký. Tak, Juka 2007, ale má zvláštny TikTok ešte. Ale má TikTok ešte, ale má ešte TikTok, tá čo ešte dáš. To ja som mal mysl, že má. Poďme sa Juka. Juka, vítam, vítaj novú kamošku. Aha, komu? Tu, to čo som ten telefón. Jaj, ahoj. To si ty? To si ty? Áno, som ja, čo si to? Ty si nebohatý, či budeš nahrať do boča. Ale čo som chcel tebe? A? Včera som ti pozval YouTube kanál, ale ty si nebohat. Nikdy sa nebohat také. Ale sa nehádajte toľko, sa hádajte môžeš takým ľudí. Čo sa furt hádate, však chovky sa nemôžu hádať. Ja sa to nemôžem. Nie, ja sa to nemôžem, ty. Vidíš. Ale nenadávate sa toľko už. Sa hádate toľko. A chodíte do mol, alebo či nie. Nie každý deň chodím, ale ja nie. Ja chodím skoro vonku, ale a jak taký mám férov. Akých? Juka. Ešte mám Mareka. Marek ma nechcel. Prečo? Na Instagram mám vývodu. Na Instagram od toho pokola mám za Instagrame. Čo? To ti dáva? Akože teba zapokoj z Instagramu? Nie. Počuj. Marek ma pridal akože. A on ma odpísal, že prečo si ma podvádzal. A ja som povedal, že neodpádzal nikomu. Nikomu neodpádzal. A ja neviem, prečo som tára to ten hre. To čo on? Môže bol blokovať ľudí takých Instagramov, už také, čo Sandy robí do frasa. Čo zas? To nič, on Mareka zablokoval to tu. Do frasa. Ináč si tak povieš. Lebo ja mám ľudia, počuť mám Andreja, Adam. To je Adam. Adam je to ten, čo aj rybička to má na hlave ako. Haha, to je smiešné, to vyzerá. Ale sa nesmie, to nie domášť smiešků. No, prepáč, to nás si nesnáď robíme. Máš dobrého. Ale ja mám tiež dobrého, ale keď mu hovorím, že ty pani Patar. A ja že... Hej, ty všetko mu povedz, že ty Maďar, čo si robil. Hej, tak. Ale sa prosím tie holky hádaš, ale hádajte sa stoko. Tak keď klúni a budeme si však sme klúni, len sa správame toto priateľstvo. Jaj. Dobre. A potom mi šekol, že prečo, a potom mi hovoril, že prečo, ty už si po čensky? Hej, a to som sa učil v škole češtinu, čo som mal na kúžok bol. A ja som sa tiež naučil v škole češtinu, ale som sa nenaučil češtinu, tak už ma tak som mal pol rokov vymazlený. Čo? Prehodený si mal? Akože nemyslím vážne. A ty máš Xbox? Áno, mám. Jaké mám meno? Juka 0432. Počkaj, nie. No, Juka 2001 33. To také máš meno? Ja mám
ja mám, že doča boča 3, 2, 1. Taký, je to také rodičný. Dobre, ja ti poviem. No. Anička 2019. OK, a ty? Ja nemám Roblox. Prečo? No ja nemám hrať Roblox a tento jak sa volá, taký Gin, ja nie som povedať Gin zas. No, lebo však Ginu povedal mi, že týždeň doča, boča. Ja som nenávidel Ginu. Bože, nenávidel som Ginu. Akože ješ plakať, alebo či to len sem tu robíš, ne? Neviem, ale som to skúšal takto. Ale to nepošle to. To ani nikomu sa to nestáva, len... Tu ma zapkol na Robloxe. Ja, že toto, čo mal som na Robloxi, on ma odstranil, že ty psychotárka, ty prči. A ona mi, že ja som povedal, že jaká psychotárka? A ja jej poviem, že nikdy si, že mi prestaň nadávať, ty nemôžeš nadávať. Ja som musel mi vymazať Roblox, lebo mi ona do typkyne, alebo typek mi ešte píšu, že ja som svinia, alebo toto. Ja, to jaká on je dobrá. To oni píšu blbosti. A potom na mňa sú nakreslení rodičia, keď mám pobrzmi takým, vieš, takým. No ja viem, ale keď som o počítači, a tako mi nadáva. Ale, áno, ti nedajú pokoj, alebo čo? Musíš napísať, že odpokojem ťa nikdy nevidieť. A potom ťa hodím naspäť. Čo ja to viem, ale ona to tiež spravila tak školáčka, že Zuzka spravila, že dal je facku a dal že Ferovi facku a on že potom už nedal Zuzku. Čo ti dáva? To prečo dal Zuzka facku? Ja neviem. A oni potom vedeli na Facebooke, že prečo to dáva facku. Ja toto neverím. To prečo? Ona je taká zlá a oni, neviem, či mám rodičov majú Zuzka. Nie, mi to nezajímajú, či majú rodičov, alebo nie. Za to, čo urobila, tak ja sa to nemôžem. A počuj, však aj Maneček aj mi to povedal, že ty snú sa s ním tak podala. Také tebe nadala? Hej, ja som sa doplakal, že joj, ty prečo mi nadávaš, ty psychopat. Ja som ešte som takú fatku mu dal do kokos, ste debili. A debili som mu nedával. Ty, Juka, nerob, lebo to ti náčeť, oni ho nezabania, oni ti môžu ťa byť a potom ťa rodičia, oni ťa rodičia nebrania. Ale komu má brániť? Dajaká kamaráti tvoje, alebo frajer, alebo to, aký si poznala, ale však retáži mi nechodili. Ne, som videl, že na Instagrame ty ste sa fotili na fotke, že také. A však presne, však to ešte šim to oni. Mareček ešte pešitne. Že prečo som sa posunkoval s frajerami. Lebo ja nechodím, lebo oni mi zakazujú tak dajak nášaky. Ale keď pôjdem, no? My pôjdeme na bič. Nie, ale na zimné Tatry. Zimné Tatry? Hej, oni rodičia povedali, že my máme zajsť na Tatry, keď chcete ísť s nami. Toto je dobré. Ale nemôžu mi nové rodičia, keď mám sestru. Ja som išiel s ňou a áno, ale ja chodím vonka len tak. Jaj, to nevadí. A čo treba robiť? To neviem, tá vy chodíte vonku a vy chodíte celú sobotu dade a ja budem sa to dačo vymyslieť. My budeme tiež ešte s mamou máme tu.
To je tvoja mama? Hej, ale to už náš otec neviem, či zomrel, alebo či... On je robote čer a on tak je pracuje. Ja sa to volá. You are otec nám. You are? A dedo od babku? Dedo babku nám už dávno zomreli. A potom sestra už plakala a ja. Že prečo nám zomreli dedo a babka. My máme rodičov. Čo my bývam? A kde máte domček? A tam tak bližšie, jak máte vy. Aha. Môžeme sa stretnúť na tebe. Môžeme, ale neviem, či bude môj, lebo on sa bude pýtať, že... Co máme? A tebe sa v kľude? Ale... Emka, nebuď taká, nemôžeš takomu opýtať žračku. Musíš sa veľmi opýtať, vieš? Lebo keď sa budeš opýtať, keď mu to bereš, tak on bude plakať. Ale ja tam tiež. Tak my sme včera boli s mamou a tam bol autovar. Fakt? Tak poďme, keď budú zarábať peňažky, tak pôjdeme na autovar. Abo kartu mám bankomatu, to môžeme si potom ísť, keď chceš. Ale ja som teraz. Ale... No... To neboj sa, že ja ti potom kúpim. Počkaj. To tvoja sestra má vlasy, čo zvodila? Áno, toto je moja sestra. Vy ste jak toto, nie? A to... Ako? Toto, nie? Ne, tak myslím. Вот. Даже ячку обучи. Не. Ale prosím ťa, daj už. Však ti potom kúpime ďalší. No okej. Ne, nedám. Andrej, čo si to porobil? Nesom som nedať ráčku. Pozri, ku tebe to plače. Okamžite dáčku, lebo sa budem opýtať rodičom. Prečo to si stakače? Prečo plačkaš? Nechce mi dať dáčku. Prečo vás čukať nechce dať? No nie taký inak je som že nechce dať na dokom. Ale keď ti príde dáška na šťava, to on sa našteli, že... Nechcem toto. Však daj jej, že... vidíš, ku tebe plače. Nepláč, chcem ti kúpiť ďalšiu. No. Naozaj. Však aj majú aj veľa. No tak tu máš. Aj potom pôjdete na. Andrej, nepláč. Však buď zlap. Aj keď sa páčiš. Nezbratí. A ona ti vráti potom na budúci týždeň. Alebo kedy sobotu, kedy je k nám na stolu. No, tak platí. No, neboj sa. A čo platíš? Jej! No, tvoja zasa sa spíš. No však. Chodí do školky? Deti chodí, ale... A kedy už budem chodiť do školky tam ešte chodí. Ale chodí ešte tam. A vyššie. Jaj. Čo mala? Presne. Keby mala keď mala 1 roko, to ja nechodila do školky, ani nepamätám. Keby som nejaký čas chodil jak čiak, keď sme boli 5 rokov, alebo 1, 2. Hej, že rodičia sme od autovami a hej, zostarali a sme boli tam. A Andrej bol tiež malý, ako taký dieťa bol, taký tiež. No však neviem, ja to viem, ale keď chodí domov. To je jak po 6, alebo po 5. Ale keď končíme okolo 3. A dvere za to? Toto je moja?
Oni już skoro kończą koni. Bo my jeszcze czekamy na Ocka, bo tak auto. Nie macie auto? Nie, ale chodzimy pieszy tak raczej. Ale może przyjść na szczęście, jak chcecie. Kiedy? Można i wąka chodzić. Kiedy napad? Ale nie, oczywiście nie wiem, czas to musím, ako, čas to musím starať na sestru moju, takú, a nie si lebo moja mama ešte povie, že idú do roboty a ja musím sa starať na sestru, do prasa. To nevadí, keď sa budem starať aj môj brata, tak aj ja zoberiem brata vonku, lebo oni sa pýtajú, že kde je môj brat, som išiel do vonku. Ja viem, a oni to odpovedajú, au, v poriadku? A ja som tu spadol. Bo takedy chcem toto, že moja sestra, že rebe, že je sama, ako som doma a ona nechce byť sama. Ja to viem, to je jak po filme. Po filme som doma, čo sme pozerali, aj my doma. A ona sa tam bála, že prečo tam ide, prečo tam Kevin bol. No tak smutno. Máš tak, a tu... Prosím. Ešte sa? No. Ale potom na budúce už potom pôjdeš naspäť. Prečo? Lebo to je jeho hračka. Ne, to už nechaj už tak. To už si nechá. To si povedal, aký si najlepší. Au, čo ma biješ? Mám ti dať pocity, alebo čo? No to skúsi dať, ja sa budem pýtať tvojej mami a otci. Veď to skúsi, ty smrde. Co robiła? Nie no, nas on fundmentara, on bije mają. No tak obrata. A mi cieszy, że nie na pokoj, że aha, rozpisała to. No ja wiem. Chodzi o doktorka. Dziecki hej, albo dziecki ne. Ale moja mama to wie, keď to chodí ešte 4 roky. O. Ako má rokov ona? To má už 4. Albo 2. Do frasa, ja neviem, koľko mala. Nie, budúci čo mal 2. To mal 4 asi. To som má pravdu, 4. Nie, tak aké zlaté, že má 2 rokov. Áno, keď bude mať až marec, a bude mať 3 rokov. 3 rokov? Presne, 3 rokov a my budeme gratulovať a oni takí mali toto, sú školkári, toto. A ja aj my môžeme prísť tak, že ma mali. No môžete prísť ako toto. My vypadíme aj takú, máte televizor alebo počítač. Áno, všetko, ale to ja mám počítač, len ja mám hru také. A to je veľmi super. A robíš YouTube kanály? Áno, a prečo? Keď si môžeme aj stretnúť, ale môže aj písať môj komentári, keď chceš. Ale neviem, že mi to podarí, lebo to je, ja už mám ináč účet ako toto tak to ešte neviem. Tak to ešte neviem. No to neviem ešte. Ale keď to. No poďte, ideme domov. Ideme domov. No tak čaute. Ale to sem, a však nechaj tú hračku. Vidíš, ku tebe páči, daj to sem. Tu máš hračka. No, nepáč. No. Nebo sem cucu. Prečo si tam nepatil? Však som ti hovoril, že však nechaj jej. Bože, taký, že nám gavíš jak kmates. Kmates sú také normálne. No tak ideme. Čau. Á, nebuď taký. Dobre, fotku. Dobre. Okej. Dovidenia. Co to tam jej? Jemu. To nič, že lebo
bere potom hračky a potom ona hreve, že nemá vec. Ale musíš sa zjediť. To nemôže tak, že... Normálne ona... Má tu peknú fotku. My sme sa fotili. A mami nemôže byť na návštevu. A ona... To jedna môže prísť, keď chce. Ale ešte chodíme do školy. Ale myslím, že druhú sobotu si nemôžeme poslať aj tiež. Tak môžeme spať. Ja neviem, či máme polku peniaze ešte zaplatiť komu. Prosím, čak tam ja sám chodím. Že máš brata. Tak mu stačí? Ale majú sestru. Majú sestru? Áno, však vzadu. Aha. Tak dobre, poďme domov. Potom si chceš. A ti bude spať tvoj brat? Ja mi vypnuli tú postelku. Nevadí, dobrý, myslíme, že aký plán je. Ale my odložíme to panky. Smeka odložím tu. Kde budú spať oni? To nie je sa veru. Prísahám. Však mi včera kúpili pol napitky, neviem čo koľko. Tak bude spať v mojej posteli. Ale ty máš jeden postel. Tak za to, vymyslí to dačo. Aha. Tak tu sme mysleli, že bude tu spať. OK. Nice. Ale chyba mám. Ale sa sme mohli vyprať, alebo vypnúť. Čože? Čo je kartu? Joj, au. Do frasa. Vypísam kolegy. Do frasa. Však tu nás ten uvežuje, že taký by si mohol ty posťovať. Jak král. Však za to sa neboj sa, však som sa až doškol, že toto. Dobre. To sa stáva postele, čo? Čo sa stáva? Chcem mať zlý pocit. Čoho? Mať bude spať tu, ne? Nebo by spať tu, a keď budem tu spať? Nie, my sme tak vymysleli. Lebo my máme taký domček. Tak. A čo robíme? Neviem. Ma to spíš? Nie, nespím. Čo dnes sa spí? Asi Andrej zaspal. Ako sme išli a už brčí a on že už spať. Jaj, to je také. Tiško, my sme sa vodili. Dobre, ani Nácko.
Nice. Moped, môžem sa brať. Ticho, zobudíš brata. Dobre. Nespať tiež. Aj. OK. That's nice Instagram. To tam ty robi? Ja nie tu ci pracuję. Ja môžeš tiež zubiť. Môžete zdubiť zlato. Čo? To môžete zdubiť. To nevadí, až však som spia. Ja tu počúvaš, kaňuš. Asi máš pravdu, tak zaspali. Keď prídeme. Nie. Čakaj, my budeme spať. Neviem. Ešte mi to vysvetelka. Tak. Vypnuté môžeme ísť. OK, ja sa môžem to tu na. Akože napítem ich. Ja idem si napiť. Spí. Ja spím, čo? Idem. OK. Mám ich. Dobre, tak ich napí. Keď sú vypité. Či nie sú. Tak potom nenabije. Ale keď sa to dáme do skriňu, tak, aby potom nevedeli šučiť. Ideme spať. Aj tebe. Táto hodinka spia. Ďakujem, že sleduješ moje lajky a keď vám to video bolo, nezabudte mi like alebo odber na môj web kanále. A uvidíme sa zajtra, takým útorok budúcim videa. Tak čaute.